Regionálna žurnalistika určite v súčasnosti zvádza náročný boj o svojho čitateľa. Ilustrujem to na našom príklade, keď za posledných cca 15 rokov denník Korzár pri predaji printu klesol z 30 tisíc predaných kusov novín denne na približne 5 tisíc. Počet členov redakcie za to obdobie sa tento počet sa zmenil približne na polovicu. Namiesto 5 mutácií novín na východnom Slovensku už vychádza jedno spojené spoločné vydanie. A naozaj bojujeme o každého jedného čitateľa, aj o čitateľa pre print, a hlavne v súčasnosti sa presúva to spravodajstvo a publicistika na web, kde síce každý rok rastieme, ale okrem toho, že máme veľa zobrazení aj čitateľov, tak je dôležité, aby sme získavali aj tržby z predaného predplatného za zamknutý obsah. Čo sa týka regionálnych médií, tak tie určite sú momentálne v ťažkej pozícii. Jednak najlepší novinári, ktorí možno aj prejdú cez tie regionálne médiá, že ich vychovajú od študentských čias, tak odchádzajú do celoslovenských médií, do Bratislavy. Jednak čo sa týka napríklad inzertných príjmov, tak tie tiež prioritne dostávajú celoslovenské médiá. A určite je momentálne veľká výzva sa vysporiadať aj s tlakom sociálnych sietí. Regionálne médium je najbližšie k miestu, kde ľudia v meste alebo v regióne žijú, a prinášajú špecifický typ spravodajstva a informácií, ktoré sú napríklad mimo Prahu záujmu celoslovenských médií. Čiže sú to užitočné praktické informácie, občianske podnety, problémy. Sú to veci, ktoré sa týkajú ich každodenného života. Určite by som rád využil aj túto príležitosť, aby som sa prihovoril čitateľom regionálnych médií, aby podporili médiá alebo redakcie, od ktorých čítajú informácie a ktoré im ponúkajú to každodenné spravodajstvo z ich regiónu, z ich mesta, pretože sú to redakcie, ktoré každý deň sa snažia prinášať unikátny obsah a spravodajstvo práve z toho miesta. A to sa nedá robiť zadarmo. Ako zadarmo je agentúrne spravodajstvo, ktoré nemá takú pridanú hodnotu. A každé médium, ktoré chce byť zdravé a ekonomicky prežiť aj možno súčasné náročné obdobie, tak musí vedieť na seba zarobiť a musí vedieť zaplatiť kvalitných ľudí, ktorí dokážu ponúknuť čitateľovi kvalitný obsah, ktorý zaujme. A jedine toto je zdravý ekonomický model fungovania aj regionálnych médií, ktoré samozrejme by určite privítali aj nejakú pomoc napríklad vo forme štátnej podpory.